Takzvaný perbok je v Európe vnímaný kriticky, pretože narúša prezumciu neviny. Fotografie spútaných obvinených alebo obvinených v sprievode polície podporujú mienku o vine podozrivej osoby. Perbbox opened the possibility for the general public to produce its own judgment of the perb before the matter is addressed by the judicial system. This judgment is often facilitated by social media in the case of cancel culture, and it is not guided by any procedural rights or guarantees for the cancelled individual or the suspected criminal. The cancelled individual is treated under laws that have not been established within criminal or civil laws. Social media users on any side of the political spectrum can unilaterally decide who shall be cancelled. While perbok and cancel culture appear to be the modern-day public shaming sanctions, replacing to said date back to the medieval ages, modern procedural judicial rights have evolved substantially to serve as mechanisms against tyranny and arbitrary abuse of power that cancel culture and perbok counter. Prechádzky páchateľa otvárajú možnosť širokej verejnosti vytvoriť si vlastný úsudok o páchateľovi skôr, ako sa vec začne zaoberať súdnym systémom. Toto rozhodnutie často uľahčujú sociálne médiá v prípade zrušenia kultúry a neriadi sa žiadnymi procesnými právami alebo zárukami pre zrušeného jednotlivca alebo podozrivého zo zločinu. Zrušený jednotlivec je súdený podľa zákonov, ktoré neboli ustanovené v rámci trestného alebo občianskeho práva. Používatelia sociálnych médií na ktorejkoľvek strane politického spektra môžu jednostranne rozhodnúť, kto by mal byť zrušený. Zatiaľ čo sa zdá, že páchatelia kráčajú a rušia kultúru, sú modernými verejnými sankciami, ktoré nahrádzajú tie, ktoré sa datujú do stredoveku. Moderné procesné súdne práva sa podstatne vyvinuli, aby slúžili ako mechanizmy proti tyranii a svojvoľnému zneužívaniu moci, ktoré rušia kultúru a páchateľov. Prechádzkový pult. Nahrávky ZCHT. V októbri 2021 denník N a neskôr aktuality.sk zverejnili obrazovo-zvukové záznamy z odpočúvania poľovníckej chaty v obci Čifáre pri Leviciach, ktoré sa k nim dostali z prostredia OČTK. V priebehu roka 2021 sa na nej stretávali predseda Smeru Robert Fico, advokáti Robert Kaliňák, Pavol Gašpar, Marek Para alebo podnikateľ Miroslav Bodor. Zverejnenie záznamov patrí k zásadným momentom napätých vzťahov medzi orgánmi presadzovania práva. I hneď po ich úniku sa na ne začali odvolávať politici aj predstavitelia prokuratúry, aby tak legitimizovali svoje postupy a prezentovali vinu obvinených. Napríklad špeciálny prokurátor Daniel Lipšic pri mnohých mediálnych vystúpeniach argumentuje, že na chate sa nikto nerozprával spôsobom, že by bol nevinný, čím systematicky spochybňuje prezumciu neviny obvinených osôb a koná v rozpore s etickým kódexom prokurátora. Keď sme mali možnosť zachytiť diskusie na poľovníckej chate, tam sa nikto netváril, že sa ide zastávať nevinných ľudí. Tam riešili, ako im pomôcť, aby nerozprávali ďalej. Daniel Lipšic. Prokurátor v trestnom konaní v plnom rozsahu rešpektuje princíp prezumcie neviny, verejne nevyslovuje presvedčenie o vine alebo nevine osoby, ktorá je podozrivá, obvinená alebo obžalovaná, s výnimkou oficiálnych vyjadrení v rámci súdneho konania. Bod 2.1. 3 etického kódexu prokurátora. Ľubomír D.A.N.K.O. Podozrenia z úniku informácií priamo z prostredia vyšetrovacích orgánov smerom k médiám sa potvrdili aj koncom roka 2023. Bývalý šéf NAKA Ľubomír Daňko absolvoval vyšetrenie na polygraf, ktoré bolo vykonané za cieľom prešetrenia únikov informácií do médií. Detektorom informácií neprešiel. Znamená to, že pri otázke na to, či vynášal citlivé informácie médiám odpovedal, nie, čo však detektor vyhodnotil ako lož. Ľubomír Daňko následne sám dobrovoľne požiadal o odchod do civilu, čím sa vyhol ďalšiemu prešetrovaniu únikov.